držíme vo palce. Marek. Ideš. Ukáž to všetkým. Samozrejme len pre pripomenutie, keďže je to taký náš national hero, tak 5 krát. Barbacea, ďalší Rumún, Emanuel Guinness. A dúfam, že tu máme kde sa jeho manželku, ktorá fotí. So, 203, Alexandru Barbacea, Romania, Emanuel Guinness, Romania, 203 Slovak Riders. Miro Ševela ide zbierať bodíky pre nás hrdých Slovákov. Miro, prosím ťa, prejdi cez líniu, aby ťa čip zaznamenal. Dobre, a už je to... So 166-kou. Ladies and gentlemen, Jessica Johnson from Sweden. Jessica Johnson was...